Strach a impostor sú démoni. Nečinnosť, lebo čo ak zase zlyhám? Je to vyčerpávajúce neustále s tým dealovať a mať za sebou toľko neúspešných pokusov. Reflektovať minulosť len chybami a neuznať nič iné. Zaháňať tento pocit rýchlym dopamínom. Ako z toho von? Tieto pocity sú totálne shit, poznám to. A ešte horšie je, keď sa k tomu pridá perfekcionizmus, to už je úplne čerešnička na torte. Čo mne pomohlo je chvalitebníček, tam si vypisujem vždycky všetky úspechy, čo sa mi podarili. Hlavne si tam dávam screenshoty, keď mi niekto napíše niečo pozitívne. Vidím tam vlastne hneď, keď si ju otvorím, prečo ten impostor nemá pravdu vo veľa situáciách. Zároveň odporúčam spisovať si veci, ktoré nie sú iba externého charakteru, ale aj, že sa pochváliš ty sama za niečo. Píšem napríklad každý týždeň 3 veci, ktoré si myslím, že sa mi za ten týždeň podarili. Čo ešte je super, a na to som narazila minule, je, že si vlastne vytvoríš nádobku, do ktorej dávaš tie jednotlivé papieriky, na ktorých máš napísaný dátum a niečo, čo sa ti ten deň podarilo. A potom na konci roka si tú nádobku s tými všetkými papierikmi vezmeš a vlastne ten rok vyhodnotíš. Posledná dôležitá vec. Impostor je kamoš a nie nepriateľ. Proste uvedomiť si, že ti v niektorých situáciách pomáha, že ťa challengeuje, že vlastne ťa drží pri zemi a nie je to zlé. Mi hrozne pomohlo aj to, čo mi povedala moja mentorka, že ani po 20 rokoch marketingu, niekoľkých cenách za jej prácu a založenie vlastnej agentúry od toho impostora neprišla. Čo hrozne odporúčam je, daj mu meno. Ja som si svojho pomenovala Ferry. Hi. A furt k nemu hovorím, keď proste má nejaké pripomienky. Budem rada, keď dáš aj ty nejaký komentár pod toto video a podeliš sa so svojimi tipmi, jak sa vysporiadavaš so svojím impostorom.